Obnoviť plastiku a oživiť jej minulosť sa pokúša dobrovoľník František Schiller. Rodák zo sídliska Píly chce, aby opäť plnila účel, na ktorý bola pred 43 rokmi postavená. Pretože tá plastika v minulosti, ale už veľmi, veľmi dávno vo svojich začiatkoch bola aj nasvietená, osvetlená zo spodu 4 reflektormi, ktoré sa cez zrkadla, ktoré sú v tejto plastike, to svetlo sa lomilo a odrážalo. A práve otvormi, ktoré sú vo vrchu tej plastiky, vychádzalo von. Autorom diela je akademický maliar Alois Petráš. V čase, keď sa vrátil žiť naspäť do Prievidze, ho vtedajší predstavitelia mesta oslovili, aby niečo pre Prievidzu vytvoril. Z viacerých návrhov vybrali práve tento. Táto socha znamená fakticky Banské šachty, lebo je členená vertikálne do zeme, kde na tomto našom území je veľa takýchto šachtí. Tak chcem som dať hold Banickému mestu, ako Prievidza je. Aby to bolo lepšie čitateľné, je to označené aj ich symbolmi, banickými znakmi. V snahe riešiť obnovu plastiky a okolia oslovil František Schiller volebný výbor sídliska Píly. Samozrejme sme za to, aby každá jedna pamiatka bola udržiavaná, aby bola eventuálne obnovená. Možno, že by si niekto myslel, že tá plastika pred tou školou je nejaký pozostatok nejakej doby, ktorá tu už dávno nie je, ale ono vlastne je to symbol mieru. A ja si osobne myslím, že túto iniciatívu určite budeme podporovať, ako náhle zistíme, že kto vlastne je vlastníkom tejto plastiky. Vlastníctvo plastiky je nateraz nevyjasnené. Hovorca Prievidze nás informoval, že majetkom mesta nie je. To je i dôvod, prečo samospráva nemôže do jej obnovy investovať peniaze a nie je v jej kompetencii sa k téme vyjadrovať. Predpokladám, že čo sa týka vlastníctva tejto plastiky, sa dorieši? No, tak mesto si to žiadalo, ja som to spravil, tak čie by to mohlo byť? Si myslím, že je to mestský majetok, lebo som im to daroval. Zámerom Františka Schillera je, aby bolo upravené aj okolie diela. Mali by tu byť osadené lavičky, preriedené stromy a dreviny, osadená informačná tabula. Peniaze by sa dali získať aj z mimorozpočtových zdrojov. Mám naplánované zatiaľ dve organizácie, ktoré chcem osloviť, keď výjdu tieto ponuky na tie granty, aby sme získali nejaké peniaze, aby to teda tá oprava alebo tá obnova nebola len na ťarche mesta, ale aby sa do toho zapojili hlavne dobrovoľníci, obyvatelia nášho sídliska, spoločne s tými organizáciami nejaké peniaze získali a dali by sme to do poriadku. Preto uvíta každého, kto sa chce zapojiť do jeho aktivity skrášlenia tejto pomyselnej vstupnej brány do mestského parku. Samotný autor obnovu diela víta. S plastikou má aj jednu nepeknú skúsenosť. Po určitom čase niekomu sa to zneľúbilo a bol som označený, že som zneužil socialistické podnikanie a namiesto honoráru ma zavreli. 4 dni som bol zavretý tu na žandárskej stanici a 5 dní som bol zavretý v Banskej Bystrici vo väznici. Či sa plastika mieru napokon dočká obnovy, zostáva zatiaľ otvorené. Bolo by úplne nezmyselné, aby zrazu buď zmizla, alebo sa na ňu zabudlo.